Občas by som sa chcel aspoň na jeden deň znova cítiť ako ozajstný zlobor. Žiadny problém. Magické dohody sú mojou špecialitou. Stačí podpísať. A skôr ako sa skončí tento deň, budeš sa cítiť ako vymenený zlobor. Takže, čo sa teraz stane? Prajem pekný deň. Vítajte v novom kráľovstve za 7 horami. Ó, nie. Teda, na tomto sme sa nedohodli. Hlúpy zlobor, všetko sa zmenilo. Teraz som kráľom ja. Prasiatko chce ísť domov. Priatelia ho nespoznávajú. Nikdy v živote som ťa nevidel. To som ja, Šrek. Pomoc! Chce ma uniesť vyšinutý zlobor! Jeho láska ho nemôže vystáť. Fiona! Som šťastný, že som ťa našiel. Kde sa tu vzal ten strašiak? A jeho problémy sú čoraz väčšie. Kocúr. Nakrm ma, ak si trúfáš. DreamWorks Animation uvádza: Ak dáš Shrek Fione do svítania bosk pravej lásky, bude to koniec môjho vládnutia! Doň ho! Pripravte sa. Večer zaútočíme. Vítaj v tajnom odboji. Nevedel som, že to dokážem. Na záverečný diel Za ním po smrti! prežijete najväčšie Shrekové dobrodružstvo. Kocúr a oslík vás zachránia! No, výbor. DreamWorks Shrek zvoniec a koniec v 3D. Oslík, neublízal by si ma. Čože? Nie, vieš, ja... Nie. Je mi jedno, aké máš veľké oči, na to zabudni. Ale no tak, dobre. Júl 2010.